Milé krásne dušičky, chcela by som sa s vami podeliť o jeden veľmi taký pekný zážitok zo včera a síce vychádzal z toho, že asi pred 2 dňami som si založila účet na BU aplikácii, kde cieľom bolo spoznať nových ľudí, ísť von alebo proste nájsť si nejakých kamarátov. A už v ten deň som bola rozhodnutá, že večer si tú aplikáciu rovno aj vymažem, lebo všetci ľudia, ktorí ma označili, že sa im páčim, tak sme nemali absolútne nič spoločné, čo chápem, že asi ich cieľom sú iné záujmy. Ale ako si som sa nenehala odradiť a na druhý deň som mňa našiel chalan, ktorý je DJ a má 2 krásne psíky, Lara a Harvey, a úplne som mala z neho proste dobrý vibe, tak sme si začali písať a úplne otvorený človek, a zhovorčivý, vtipný, a dohodli sme sa včera, že sa stretneme a že pôjdeme venčiť psíky. No a najvtipnejšie na tom je, že už niekoľko dní, týždňov dozadu som premýšľala nad tým, ako rada by som išla venčiť psíky, takže som si založila účet na Slobode zvierat s tým, že som si vravela, niekedy tam pôjdem, ale potom pršalo a celé mi to nejako nevyšlo. No a čo osud nechce, alebo univerz, a doprial mi takúto možnosť takýmto spôsobom ísť venčiť psíky. Takže som sa veľmi tešila. A toto cestou by som vás tak chcela povzbudiť, že niekedy na týchto aplikáciách nemusí to byť vždy o tom, že niekto niekoho hľadá a niekto nevyhnutne chce vzťah alebo nejaké situationship, ale že možno by sme to mohli ponímať aj tak, že všetci sme len krásne duše v týchto telách a možno je to o tom, aby sme sa navzájom videli, kým naozaj sme, porozprávali sa a dali tomu druhému šancu ho vypočuť a možno sám byť vypočutý. A potom také drobnosti, ako napríklad psíky, prídu popri tom samé. Buďte sami sebou a buďte šťastní.